Dobré ráno. Dneska som pospal trošku dlhšie, lebo som včera do rána robil klientový web a ešte aj editoval jedno video. Takže ten spuchnutý si nevšimaj, ale to prežijem. No a dneska som sa rozhodol urobiť video, že vlastne čo za celý deň zjem v priebehu toho projektu 330. Takže jeden deň plus tréning a je suplementácia. Takže akorát som stál na začiatok, vitamín C, samozrejme vodičku, to musí byť. Dobre, ideme na to. Na raňajky som si dal 4 celé vajíčka, 2 celozrnné chlebiky natreté lučinou a vlastne šalátová hovorka. Takto väčšinou z 90% začínam deň. No, stal som trošku neskôr, takže mám čo robiť, aby som dobehol kalórie. Uvidíme, ako to dám. Dobre, tak do chuť. Takže toto je moje druhé jedlo dňa, zhruba po 2 hodinách. A to je 40 g ryže vážená za surového stavu, 20 g proteínu čokoládového, 20 g arašidového masla a vlastne 50 g mazených čučoriedok a malín a vlastne posypané to hore kokosom. Takže toto jedlo zjem a zhruba za cca 2 hodiny pôjdem do fitka. Takže dúfam, že tie cukry budú tam, kde majú byť. Dobrú chuť. Takže tréning za mňou, dneska som mal len taký easy tréning, dal som si kozy a triceps, no a je na čase sa najesť. Takže po tréningu si dávam vlastne mletú hovedzinku a vlastne idem si tu robiť s rýžou. Mám 100 g či 200 g mletej hovedziny a 100 g za surového stavu rýže. A k tomu si dám nejakú zeleninku a je to OK. Takže potréningové jedlo mám hotové, takže hovedzinka, rýža, zeleninka, do rýže si takto dávam aj kukuricu, tu mám vitamíny, mám vlastne omega-3, D3 a multivitamín. Dobrú chuť. Obed číslo 2. Takže toto je dneska už moje 4. jedlo. Obvykle si vlastne dávam risotto, ale dneska som zvolil takto cestovinu, vlastne špagety, 250 g špaget, vlastne s nivovou omačkou, to je vlastne z klasickej nivy a smotany, cibula a tak ďalej. No a vlastne 80 g kuraciny, chcel som 100, ale 100 som nemal, už len 80, a tak vlastne iba 80, no a vlastne dorovnal som to syrom Edam, 20 g som si ho tam nastrúval a myslím si, že to je taká adekvátna náhrada. No po jedle si dám omega-3 a to je vlastne všetko, čo som chcel. Takže dobrú chuť. Takže taká medzivsúka. Oholím si hlavu. Toto pod fúzami. Toto si zase kontúrky zvýrazním. A idem zase žrať. 5. jedlo si robím smutičko. A mám tam vlastne vodu, 1 banán, 20 g proteínu, 10 g arašidového masla, 20 g čučoriedok a vlastne 20 g plnotučného tvarohu. Pekne to celé rozmiešam. 5. jedlo hotové, takže nabité smutičko je tam. No a už ma čaká iba posledné jedlo vlastne po tomto jedle. A hurá spať. Na zdravie. Posledné jedlo dňa, večera.
spravím si vrep. Do jedného vrepu dám 3 vlastne plátky salami, 3 plátky syru, to je vlastne syru 40 g, aj salami 40 g a vlastne zatočím a to spravím vlastne dvakrát. Ešte taká malá finta, kto nepozná, tak ocení, že vlastne vždycky, a hlavne tí, čo často grillujú, vždycky ku grillovaniu použiť takýto papier na pečenie. Proste iba to zakrieš do toho, otvoríš grill, cukneš do dnu, zavreš, pritlačíš a proste grill není zasratý, nemusíš ho tak proste drhnúť, keď sa ti tam napríklad ten syr vyleje, tak ten masaker proste umývať. No tak vlastne ten papier to zachytí, čiže ti to uľahčí život. Dúfam, že sa vám tento content páči, budete ho sledovať aj naďalej. Toto bol vlastne deň, ako sa stravujem. Samozrejme nie je to vždy takto, ako kedy, niekedy zjem viac, niekedy menej, ale pohybujem sa v rozmedzi od 2,5 do 3000 kalórií, dneska to bolo 2800 kalórií, takže som spokojný. Sice som to narval, lebo som neskoro vstával, tak trošku mi bolo tak šurby, ale zvládol som to. Večera za mňou, respektíve predo mňou, no a ďalšie video bude pravdepodobne z tréningu, vlastne z nejakého pokusu, možno tých 295 alebo 300, trikrát, uvidíme a budem sa snažiť vlastne v takej nepravidelnej forme to tu pridávať, ale aspoň raz za týždeň. Takže ak sa ti tento content videí páči, tak to ďalej sleduj. Môžeš to sledovať aj ako VIP klient, tam máš vlastne vidíš trošku viacej ako bežný smrteľník. No a vlastne to je všetko. Tak, dobrú chuť a dobrú noc. Čaute.